Pozri. Chôdza, chápeš? To nemá s stopou nič spoločné. Keby som prišiel s ním ako koza, že sa mu bude motať ako šarkan všelikade, tak to No, neviem. teraz komentuj. Dobre. Povel iba jeden, buď hľadaj alebo stopu. A pes. Už toto sú, A nemal by mať to vodítko popod pazuchu? to na začiatku je nie také dôležité. To sú úplne začiatky. To bude dôležité už keď bude mať základy techniky za sebou. To je prvá stopa, toho ešte nie. Toto ešte nikdy nerobil, takže musí sa prejaviť záujem, a či vôbec má nejakú chuť. Má chuť, čucha, musí mať hlavu dole, musí mať záujem, má záujem o to, chce hľadať, vyhľadáva, bacha, aby zožral všetky pamosky. To je dosť dôležité. Hej. Treba mu ukazovať každý jeden pamosok, aby žral každý jeden pamosok. Aby sa nenaučil to brať každý tretí, lebo sa to potom objaví. Tak. Čiže spolupracujem s ním na začiatku, ukazujem mu každý jeden. Opakujem slovo stopa. No dobre, keď sa povie na začiatku a potom raz za čas. Nie je dobré, aby sa toho dostalo. A potom sa musí prísť do toho, že sa mi to povie na začiatku a koniec. Už viac nie. Lebo všetko ostatné akejkoľvek skúške by boli body dole za pomocné povely. Takže sa povie na začiatku stopa alebo hľadaj. Sú dva povolené povely. Stopa alebo hľadaj. Nie používať obidva. Môže sa takto, hej, krútiť, motať. To Zo je začiatku úplná je to v stopa, to pohode. Nemôžeme chcieť, aby robil. Nevychádza z toho štvorca. Keď Tak aj vidí, základ tak je, sa že vráti aby nešiel, on musí znieť naspäť. Aha, takže nevychádzať zo štvorca, pomôcť mu, vrátiť ho. Tak. Keď je hladný pes, tak to ide. Keď je žravý pes, tak to ide sám. A keď pes nie je hladný? Keď nie je pes ani hladný, ani žravý, tak je to trošku drína. A niekedy to je taká drína, že sa to ani nepodarí. Sa to musí baviť. A baviť ho tu je vtedy, keď je hlavný. Dobre, takže zožerie všetky pamosky zo stopy, pochválime ho. Áno, a ideálne je to robiť ráno, na obed a večer, keď je to malé šteniatko, dať mu pri tom po skončení, mu tam vysypať žrádlo a nech tam žere to, čo má žerať, tú dennú dávku vtedy. Aha. To je ideálne. Čiže na stope sa nažere ešte výborne, teší sa, že sa nažere na Na stope, konci. v podstate, keď sa robí stopa naozaj poriadne, tak akože vrcholovo, tak na stope žere, nikde inde nežere, len na stope. Eventuálne doma na predmete. Keď nemôže človek na takúto krátku stopu môže so šteniatkom asi každý. Dobre. Štvorec opakujeme ako dlho? V podstate v začiatkoch, to Vlastne ako začiatok nášlapu. No. tak ako v podstate... A myslím závisí od tak toho, dobu, ako dlho budeš trénovať podľa len toho- štvorec. Podľa toho, s akým starým psom sa začína a ako mu to ide. Dobre. Je to individuálne, nedá sa to presne povedať, ale ako v zásade je to mesiac. Super, dobre.